Čaute priatelia, tu je Marek, pekný pozdrav z Kostariky. Dneska sme si tu sedeli takto na plaži a jedli sme zase kokosové orechy a prišiel k nám jeden taký učiteľ, čo vyučuje surfovanie a sa nás pýtal, či by deti chceli surfovať, sa naučiť, čiže hneď všetci povedali áno, čiže sme sa rozhodli, že si to spravíme. On išiel za tedy, on tu býva nablízko, zobrať pre nás všetkých, lepšie povedané pre tých 4 deti, také tie surfové dosky, na ktorých sa to budú učiť. Najskôr im to ukáže na suchu, ako to funguje, a potom idú do vody, čiže za chvíľu sa vidíme, ukážem vám pekne všetko postupne, ako sa to učia, čiže vidíme sa za chvíľu. Čauko, Marek. Priatelia, asi tak po 2 hodinách surfovania sú deti kompletne unavené. Aj ten Andrej povedal, že on je už taký vyšťavený, že ani tú dosku už nemôže nosiť. Tí dvaja malí, tí ešte by, myslím, aj 2 hodiny ešte mohli surfovať. Ja už som sa kompletne spalil tu na slnku, pretože stále tu stojím s tou kamerou a to natáčam, aby som mal také najlepšie videá, najlepšie obrázky, aj fotky som robil. Veľa som sa naučil, ako som povedal, len zo samotného pozerania. Čiže prišiel som nejako na chuť, určite si to aj ja ešte vyskúšam. Bolo aj super deň dneska, nebanujeme, že sme sa na to dali, lepšie povedané, že som to tým deťom umožnil. Deti sú nenormálne šťastní, pravdepodobne budú teraz chcieť, aby som ich hneď takéto niečo kúpil, ale z toho nebude asi nič, pretože my veľa cestujeme a nebudem ešte takéto 2-metrové dosky so sebou nosiť. Alebo ozaj super, super deň, deťom sa nenormálne ľúbilo. Každý z nich vypil minimálne 2 kokosové orechy, ešte aj pred tréningom, aj po tréningu. Čiže dneska bolo super, majte sa pekne, želám vám pekný deň a posielam vám slnko zo slnečnej Kostariky. Majte sa, vaša Padmam rodinka.